Je tu ďalší diel série Nemecký s Yetim. Chcem získať legendárnu trofej za druhú jednotku. Štvrtá časť. Eine Frau. Nejaká žena. Prosím, bitte. Du bist ein Junge. Ty si chlapec. Prosím, bitte. Ich lese eine Zeitung. Čítam noviny. Žena, Frau. Ich bin eine Frau. Ja som žena. Dievča, Mädchen. Ich lese, ja čítam. Nejaký muž. Ein Mann. Nejaký človek. Ein Mensch. Chlapec. Der Junge. Dievča. Das Mädchen. Človek, Mensch, čítame noviny, wir lesen eine Zeitung, chlapci pijú vodu, die Jungen trinken Wasser. Oni piju. Sie trinken. Čítame tie noviny. Wir lesen die Zeitung. Vy jete. Môže byť ihr lest. Keby to bolo vykanie, sie lesen. Dáme ihr lest. Jaj. Nie lest, ale nečítajú, ale jedia. Oni jedia, sie essen. Nepozornosť na záver, takže 100% nie.